17.6. pomaly končí a poďme sa pozrieť na to, čo sa udialo počas dnešného dňa. S tým, ako si povieme upozornenie o tom, že veci, ktoré si hovoríme, sú rizikové. Pri pohľade na SexoTrader vidíme, že veľké pohyby počas dnešného dňa neprišli. Jednoducho počas celého dňa sme videli obchodovanie viac menej do strany. Hlavné menové páry sa držali okolo svojich stredových úrovní, okolo svojich klasterov. Akorát britská libra spravila snahu o pohyb dohora na nové maxima a tá je momentálne vypredávaná. Podobne vypredávaná aj vypredávaný austrálsky dolár a novozelandský dolár. Jednoducho táto trojitá topová formácia bez náznakov vytvorenia nových vrcholov naznačuje to, že môže prísť k nejakej korekcii. Ale tá korekcia by nemala byť nejaká extrémne veľká a mohla by skončiť niekde v pásme 0,95, kde sa hovorí o tom, že je tam viacero bidov. Takže momentálne dolár silnejší, no a dôvod toho silnejšieho dolára je hlavne rast akcií, takže ten sentiment, ktorý sme tu ráno videli, to, že rástli akcie ázijské a európska seansa pokračovala rastom európskych akcií a momentálne sa do toho zapojili aj akcie americké, takže vidíme S&Pčka v nových maximách, jednoducho prerazilo veľmi silnú rezistenciu 1640 a momentálne sme čosi nad ňou. Takže zdá sa, že akcie vnímajú veľmi pozitívne to, čo sa deje, akcie zvyknú rásť pred FOMC a tak je to aj teraz. Jednoducho zdá sa, že ten výpredaj z minulého týždňa skončil s tým, ako Hilsenrand napísal viacero článkov s tým, že Fed nespraví žiadnu zmenu na tomto zasadnutí a všetko bude ďalšie závisieť od prognóz. No a tie prognózy ekonomického rastu nie sú dobré. Momentálne sa zdá, že banky znižujú očakávania ohľadom ekonomického rastu a pokiaľ zníži očakávania ohľadom ekonomického rastu aj Fed, bude to znamením toho, že QE tapering, to znamená znižovanie objemu QE, sa odkladá aj do budúcna. Poďme sa pozrieť na akciové indexy, ako vyzerajú tie. Jednoducho vidíme, že máme zelené more, nie sú nejaké veľké rasty, ale potom ako Nikkei narastol 3%, vidíme pozitívnu náladu a jednoducho americké akcie v pluse okolo 1%, európske okolo 2%. Čo sa týka hlavných mien, tak tam najväčší nárast aspoň zatiaľ zaznamenal austrálsky dolár, novozelandský už stráca, ale vidíme, že austrálsky už stráca tiež. Jednoducho britská libra bola silná, ale už je tá stráca, takže platí naopak to, že americký dolár je dnes najsilnejšou menou. Takže pri tom, ako rastú akcie, jednoducho je to niečo, je to korelácia, ktorá fungovala posledné týždne, stále sa, že funguje teraz, nie je sa moc čomu čudovať. No a pozitívom je hlavne to, že japonský jen oslabuje, to znamená, je tam šanca na ďalší carry trade, na ďalší rast japonského jenu hore. A teraz samozrejme dolar jenu hore a tým oslabenie japonského jenu a podobne oslabuje aj švajčiarsky frank. Keď sa pozrieme na graf, tak skutočne vidíme to, že švajčiarsky frank si vytvára veľmi dobrú pozíciu pre odraz dohora, takže je to podľa mňa zaujímavá pozícia na nákup. Jednoducho potom, ako sme išli 100 bodov hore od tých maxim, tak si myslím, že s tým, ako je šanca na odraz hore aj na dolariene, aj na eurošváčiari, máme možnosť celkom pekného rastu práve na týchto menách. No a spolu s akciami môžeme vidieť skutočne nové maxima. Ešte dovtedy, kým príde Fed, nie je v tom nič problematické. Ak sa pozrieme na market deltu, tak jednoducho vidíme to, že DAX prekonal počas rána tento veľký klaster, momentálne sme teda nad ním, tu sa niečo buduje, chvíľu sme boli nad ním, ale ten klaster ho ťahá, priťahuje späť. Americké akcie nejak extrémne nerastú, jednoducho vidíme, a to je tá kľúčová vec, úroveň 1640, ktorá bola prelomená, toto je septembrový index, takže ten je nižší o 30 bodov, takže pardon, 10 bodov, takže preto úroveň 1630, takže vidíme, že sme prelomili na vyššie úrovne, je tu stop lossy, ťahajú akcie vyššie a tak by to mohlo pokračovať aj v najbližších dňoch až do Fedu. Takže DAX podporený trošku americkými akciami, ale možno si vyžaduje korekciu, akýkoľvek prepad DAXu k úrovni 8175 je veľmi zaujímavý na nákup. No a poďme sa pozrieť ešte na euro, ako vyzerá tam, jednoducho absolútne žiadny pohyb, oscilácia okolo pointov kontrol tohto klastra. Vidíme, že záujem tu je slušný, jednoducho celkom zaujímavá úroveň, ako pre bíkov, tak aj pre medveďov. Uvidíme v stredu, ktorý z nich vyhrá. Kábel ukazuje to, že môžeme a naďalej rast, ale vidíme, že ten potenciálny rast nie je až taký silný, jednoducho opäť platí asi to, čo pri eure, oscilácia okolo tejto úrovne 1,5670. Austrálsky dolár, veľmi podobne, je tu silný klaster,
ktorý zatiaľ drží. Pokles by mohol byť skúpený možno na trošku nižších úrovniach. Ak si dáme 10-dňové údaje, tak vidíme, že jeho support nájdeme už na 0,9480 a to hovoríme o septembrových futures na austrálsky dolár, takže je to trošku nižšie od súčasných úrovní, ale dopyt asi bude slušný. Čítali sme o tom, že bidy sú tu už na úrovni 0,95 na spote. Takže obraz, tak ako sme povedali ráno, zatiaľ ostáva nezmenený, ostáva pozitívny, do Fedu by sme mohli rásť. Takže od nás je to všetko, prajeme vám príjemný zvyšok dňa, no a zajtra ráno sa opäť počujeme s tým, ako budeme mať zaujímavé čísla, budeme mať ZEV a budeme mať americké CPI. Majte sa pekne a príjemný večer.